nakoniec ako spoločná skladba odznie skladba Eugena Suchoňa, najvýznamnejšieho slovenského autora, skladateľa, ktorý napísal množstvo krásnych vecí, ale medzi inými práve túto skladbu, ktorá zaznie na konci. A ak by nebola slovenská hymna Nad Tatrou sa blízka, toto by bola ona. Milí naši poslucháči, dnes sa touto hymnickou piesňou s vami definitívne lúčime a ďakujeme všetkým interpretom aj zbormajstrom za krásny hudobný večer a úžasnú pozitívnu energiu, ktorú, ako vy iste dáte za pravdu, spev nepochybne prináša všetkým. Ak ste sa dnes s nami cítili dobre, pozývam vás na zajtrajší druhý festivalový deň venovaný sakrálnej zborovej tvorbe, ktorý sa koná zajtra, v nedeľu, 7. októbra, o 15. hodine v Skalici, v nádherných priestoroch jezuitského kostola. Na skoré stretnutie sa s vami spolu s účinkujúcimi teší Nadia Gromová.